Dobrý deň, vítam vás v ďalšej časti podcastu Onkopacient a vítam Majku Andrášiovu. Ahoj, dobrý deň. A dnes sme sa rozhodli pre taký podcastový experiment spolu s Majkou. Maj, ja ti budem tak kvázi nastreľovať rôzne témy, ktoré mne osobne ako napadajú pri tomto ochorení a vlastne pri celej tej ceste liečbou a po liečbe, ktoré sú podľa mňa veľmi dôležité a myslím si, že budeš vedieť krásne ako keby odpovedať na ne. Uvidíme. Prvou takou témou pre mňa osobne, ktorá sa ma veľmi často dotýka aj z médií, je takéto, že boj. Že s rakovinou sa bojuje. Čiže prvý môj nástrel je, že liečba rakoviny je boj alebo cesta. Najprv odpoviem pocitovo. Nie, najprv sa spýtam pocitovo. Pre teba? No pre mňa v úvode si pamätám, že to bolo vyslovene také, že som si myslela, že to bude boj. Že idem do nejakého strašného boja. Dokonca naozaj si myslím, že aj ten adrenalín som mala taký vyplavený, že idem nejako toho 7-hlavého draka ako mečom poraziť. A postupne som zistila, že to je taká strašne zbytočne prehnaná ako keby reakcia, ktorá ma oslabovala. Presne, ako keby. Ona stojí hrozne veľa energie. Že vlastne zaháňam sa tým mečom tak trošku do vzduchu a zbytočne. A postupne som pochopila, že vlastne to bolo oveľa viac sa tá cesta tou liečbou podobala na cestu. Tak, dobre. A veľmi presne si to Žofi popísala. Aj to, že na začiatku, keď ešte nevieme, čo nás proste čaká, tak takéto bojové nastavenie, hej, a musím sa skopiť a musím zabojovať. To je asi takéto prvé, čo nabehne. Ale pravda je, že niekedy to stojí veľa síl a myslím si, že postupne, a teraz rozmýšľam, hej, že nechcem to úplne generalizovať, lebo nie u všetkých pacientov to prebehne takto a ak niekomu pomáha bojový postoj a vyhovuje mu to, nech v ňom kľudne zostane. Hej. Ale v tom procese sa naozaj veľakrát ukazuje, že to prijatie a také trošku uvoľnenie sa do toho, hej, stojí menej energie a nie je také vyčerpávajúce. Hej? Že ten boj naozaj, a ďalšia vec, že ten boj evokuje niečo veľmi negatívne. Hej? Bojujem proti niečomu a myslím si, že tým pádom to aj zapína ako keby iné mechanizmy, ako keď sa dokážem k tomu postupne naladiť tak, že OK, že tuto je tá choroba, toto s tým potrebujem urobiť, toto sú tie veci, ktoré robím preto, aby som sa vyliečil, ale nepotrebujem tú chorobu nenávidieť. Hej? Že toto je pre mňa ďalší taký aspekt. Hej? Že a môžem v nej tak v takom väčšom pokoji ako keby kráčať krok za krokom, robiť tie jednotlivé kroky, ktoré mám k tomu cieľu. Ja si pamätám, možno to bude taký hlúpy príklad, ale keď som odišla, druhýkrát budem osobná, keď som odišla do Indie pred 13 rokmi na Vipassanový retreat, tak išla som tam sa naučiť teda meditovať a namiesto toho som si tam zažila tie najhoršie panické ataky, aké som. Ja som nikdy panický atak dovtedy nemala, poznala som to len z rozprávania mojich pacientov, mala som tu príležitosť zažiť si to na vlastnej koži a bolo to mnohonásobne horšie, ako som si vedela predstaviť. Ale čo bolo podstatné, a toto bol ten moment takej tej zmeny, kedy som si uvedomila, že boj a odmietanie niečoho nepomáha tomu, aby sme tú situáciu zvládli lepšie. To znamená, až v momente, kedy som prestala bojovať s tým, že sa mi tie panické ataky objavujú a dokázala som sa do toho ako keby uvoľniť a prijať to napriek tomu, že to bolo stále rovnako desivé, tak sa začala vo mne ako keby to, ako to na mňa pôsobilo, meniť. Nebolo to ľahšie. V istom zmysle to bolo rovnako ťažké, ale už som nebojovala proti, ale išla som ako keby v súlade s tým, čo sa ukazovalo. Hej? A zrazu tá energia v tom celom sa menila a ja si myslím, že v tej chorobe je to v niečom podobné. Samozrejme, že je dôležité, aby pacient zostal aktívny, aby nešiel do pasivity. My si niekedy veľmi zamieňame, že boj je ako keby niečo, čo je aktívne a prospešné a prijatie je niečo, čo je pasívne a má to niečo s rezignáciou. Vôbec. Po tej ceste musíme kráčať.
To je presne, hej, že to neznamená, že nejdeme po tej ceste. To znamená, že ideme, ale že sa vieme aktivizovať aj inými emóciami, ako je strach, alebo hnev, alebo nenávisť, hej, aj keď aj oni sú súčasťou. Ale to prijatie mení rozmýšľam, ako by som to ešte inak popísala. Vieš možno ty vyjadriť, že... Mení ten vnútorný postoj k tomu celému, že tá cesta vo mne evokuje to, že môžem si aj oddychnúť, môžem sa aj zastaviť, keď potrebujem. V tom boji sa, keď sa zastavíš, tak máš pocit, že ťa... Je taká láskavejšia, je taká príjmajúcejšia. A stále sa rovnako bojíš. Hej? Stále. Aj na tej ceste môže prísť nejaká prekážka, s ktorou musíš dopredu rátať. Budeš ju musieť nejako obísť, preskočiť, zastaviť sa. Môžeš si oddychnúť. Niekedy je strmá, niekedy ideš po rovinke a už vlastne zistíš, že kráčaš úplne v kľude. Nemám rada, keď sa to tak medializuje navonok, ako keby, že tí onkologickí pacienti bojujú. Ja mám pocit, že o žiadnom inom ochorení sa nehovorí, že bojujeme. Áno. To evokuje potom aj to, že oni sami si ten boj prehrali, ak náhodou nedopadne dobre. A toto máš pravdu. Toto je tam taká veľká, veľmi dôležitá. Lebo nehovoríme, že bojujem s infarktom srdca. Áno, že ak tam je boj, tak potom niekde je na konci výhra alebo prehra. A vlastné zlyhanie. Áno, a to je spojené so zlyhaním alebo teda víťazstvom. Hej. Ak tam je prijatie a zároveň robenie maximum preto, aby som proste tú situáciu zvládol, tak to má úplne iný podtón. Hej. Čiže za mňa, ak sa vrátime na začiatok, pre mňa je to skôr cesta než boj. Aj keď sme vystavovaní v tej situácii mnohým veciam, ktoré vôbec nie je ľahké zvládnuť. Teraz ďalšia taká myšlienka. Nádej a beznádej. A rakovina. Za mňa, ak ti môžem pomôcť trošku úvodne za pacientov. Prekvapivé pre mňa bolo, že naozaj, že tá nádej to je ako také svetlo na konci tunela, že za tým človek kráča. A mňa osobne prekvapilo, že občas som cítila beznádej. Že občas to asi na každého pacienta možno raz za liečbu, dvakrát. Len? No, že to príde, že naozaj, že taký absolútny pocit beznádeja, čo teda počúvam aj príbehy iných pacientov, ktorí napríklad sprevádzam liečbou. Na každého príde taký ten deň, že už sa necíti tú nádej. Že... Jasné. A dokonca som prekvapená, Žofi, keď hovoríš, že len jeden alebo dvakrát, môže to byť aj oveľa častejšie. Hej? Že toto je znova, že treba si uvedomiť, že to, ako to u nás prebieha, je veľmi individuálne. Čiže niekto môže mať 1-2 veľké prepady, niekto môže mať viacej malých prepadov, niekoho to viacej ako keby ťaha dole. Ale áno, nádej je niečo, čo potrebujeme, lebo proste takto, začnem ešte inde. Ak máme zmysel, prečo sa chceme vyliečiť, hej, že čo je to, prečo by sme chceli, tak je pre nás aj veľmi dôležitá nádej, že to nejakým spôsobom proste zvládneme a dokážeme. Hej. Čiže myslím si, že to, čo ako keby je pre nás zmysluplné v tom procese, že prečo chceme, je veľmi úzko potom spojené aj s tým, že veľmi dúfame, že sa nám to podarí. Hej. Zároveň to, že tie emócie sa počas tej choroby a liečby veľmi menia, je prirodzené a netreba sa toho lakať. Hej. Čiže beznádej je len opak nádeje a niekedy máme aj také chvíľky a je to úplne v poriadku. Toto je ďalšia vec. Ja som raz si pamätám, jednej pacientke tak povedala z vlastnej skúsenosti, lebo tá pocit beznádeje je naozaj taký, že človek nevie, ako z neho von. A ja som jej povedala z vlastnej skúsenosti, keď ja som vlastnú beznádej cítila, že to je len pocit. Ano. Že to není realita. Ano. Že to nemá nič ako keby s tou vonkajšou realitou. Že to je len náš vnútorný pocit absolútnej vlastne neprítomnosti tej nádeje. Ale nemusí to vôbec korelovať vlastne s našim fyzickým stavom. Nemusí to korelovať ani s fyzickým stavom a zároveň bojovať proti tomu, aby som niekedy necítila beznádeje, tak trošku boj s veternými mlynmi.
A niekedy to môže viesť k takému popieraniu, hej, že proste aj tam si treba uvedomiť, že aj prepad je dôležitý k tomu, aby sme potom znova jasnejšie cítili tú nádej. Hej? Že je to ako tma a svetlo. Hej? Že keby nebola tma, tak jednoducho svetlo bez nej neexistuje. Čiže prosím vás, nelakajme sa tých emócií, ktoré nazývame, že negatívne, a to je, že strach, alebo strata nádeje, pocit bezmocnosti, smútok. To sú všetko emócie, ktoré veľmi prirodzene k tomu patria. Dokonca je veľmi dôležité, aby sme ich vedeli tak slobodnejšie prijať a pustiť von, hej, že dneska sa cítim úplne beznádejne, že mám proste pocit, že to nikdy nebude dobre. A ten, kto je na tej druhej strane, veľmi pomôže, keď nebude hovoriť, že ale bude, nesmieš to vzdávať mysli pozitívne, ale keď iba povie, že áno, sú také dni a je to proste úplne OK a teraz som tu pri tebe a sme v tej beznádeji spolu. To je, pamätáš sa, keď sme aj minule spomínali o tom, že nesedíš v tej jame sama, ale je tam s tebou niekto. Čiže toto a potom ešte, čo je veľmi dôležité, že niekedy aj potrebujeme prijať, že tá nádej mení podoby. Hej? Že niekedy to zďaleka nejde tak ľahko a tak hladko, niekedy ten výsledok není taký ideálny, ako by sme dúfali, niekedy je to ťažšie, ako sme si predstavovali, ale že treba prijať aj to, že ja neviem, keď na začiatku je nádej, že budem úplne vyliečená a potom zrazu príde relaps a v podstate už niekde zostávam v takej tej chronifikácii toho ochorenia, tak tá nádej mení tú svoju podobu. Hej, že dúfam, že to obdobie, kedy mi bude fajn, bude čo najdlhšie. Dúfam, že ja neviem, tá liečba, ktorú dostávam, tak ma naozaj udrží veľmi dobre. Čiže aj toto si treba uvedomiť, že niekedy tá nádej mení podoby v závislosti od toho, ako sa ten náš stav vyvíja. Nádej sa nerovná túžba po vyliečení. Niekedy, áno, že v nejakom období je to túžba po vyliečení. Chorý človek môže stále si udržiavať nádej. Samozrejme, udržiavať si nádej, že vydržím proste čo najdlhšie, že sa bude mať čo najlepšie, že bolesti budú zvládnuté, hej, čiže aj tá nádej môže meniť tie svoje podoby, ale určite je fajn, keď ju tam niekde proste máme. Hej. Naozaj, že tá nádej je ako svetlo. Spomenula si také pekné slovo, že bezmocnosť. Áno. A Česi majú vlastne pre chorobu výraz, že nemoc. Áno. Čiže nie môcť. Nemôcť. Čiže nejaká taký ten kontrast toho, že náš život je pod kontrolou plne, keď sme zdraví a zrazu tá ilúzia toho, myslíš? Áno, tá ilúzia. A zrazu sme vlastne bezmocní v niektorých veciach. Ale aj v tej chorobe sa dá vlastne odlišovať v tom, že v niečom sme bezmocní, niečo nemôžeme ovplyvniť, ale mnoho vecí ovplyvniť môžeme. Áno. A toto je to umenie a súvisí to veľmi, už sme to aj spomínali, s tou všímavosťou a technikami mindfulness, že čo je to, na čo zameriavame tú svoju pozornosť. Hej? Tým nechcem povedať, že sa máme v chorobe tváriť, že nie sme aj bezmocní. Je veľmi dôležité uvedomovať si, že áno, toto sú veci, kde v tejto chvíli s tým neviem nič urobiť, kde je to takto, kde to nemám pod kontrolou, kde ma to jednoducho proste... Keď zvraciam po chemoterapii, tak... Áno, presne, hej. A že bojovať s tým asi veľmi nepomôže. V mojej moci, že som slabý hrdina, lebo ja zvraciam a 90% pacientov nezvracia, tak ja som nejaký... Hej. Čiže toto je tá jedna časť toho, kde proste tú bezmocnosť veľmi pomáha, keď dokážeme prijať. Hej? Že v tejto chvíli ma to jednoducho tade to vlečia, alebo tade to proste ten prúd ma ťaha a neviem s tým nič urobiť. Ale potom je stále veľa vecí, ktoré urobiť viem. Hej? A je také trošku majstrovstvo vedieť aj v tej situácii, kedy viacero tých proste špagatikov, s ktorými viem ťahať, je odstrihnutých a nedokážem s nimi v tej chvíli proste pohybovať. Zamerať sa na tie, kde to dokážem. Hej. A ak sa pamätáš, minule som spomínala Darinku, hej, že aké to vlastne bolo pre ňu, keď sa jej dcera dozvedela, že teda je po mastektomii prsníka, ale ona bola napríklad v tomto úžasná,
že vlastne v čase, keď jej bolo diagnostikované ochorenie, tak bola už vo veľmi pokročilom štádiu a bolo jasné, že ten proces sa nepodarí zvrátiť. A ja som z nej bola úplne hotová, lebo ona mi stále hovorila, že Máji, že ja si proste užívam každý jeden deň a stále sa snažím vidieť to, čo ešte stále som schopná urobiť. U nej tá obrovská motivácia bola tá dcéra, hej, ale že mi hovorila, že vieš, že vidím tu všetky tie veci, ktoré nemôžem, ale stále sa snažím pripomínať tie veci, ktoré ešte stále môžem. To je jedna vec, čo je to, čo môžem. A druhá vec, za ktoré môžem byť ešte stále vďačná, že ich mám. Hej? A toto je niečo, na čo naozaj niekedy zabúdame, že tá čierna diera tej choroby je tak pohlcujúca, že zabúdame, že ešte stále ale vieme dýchať cez slamku. Hej? Že ešte stále sú tam veci, kvôli ktorým sa oplatí proste snažiť a chcieť tú chorobu zvládnuť, chcieť tú chorobu prežiť, na ktoré sa ešte stále viem tešiť, ktoré ešte stále sú také, že mi dávajú zmysel a na toto prenášať vedome tú pozornosť, lebo v tomto je naozaj mozog ako sval, veď už sme sa o tom bavili, že naozaj evolučne ten náš mozog je nastavený skôr na to, že zachytáva situácia veci, ktoré nás ohrozujú. Hej? Ale ak tomu podľahneme príliš a nerobíme vedome tú rovnováhu, že si pripomíname tie veci, ktoré zvládame, ktoré môžeme, ktoré sú dôležité, tak niekedy zostávame sedieť v tej jame dlhšie, ako je nevyhnutné. Hej? Čiže ja by som chcela povzbudiť všetkých pacientov, že to nie je sebaklam, to nie je nahováranie si, že vidím aj tie dobré veci. To je naozaj zvedomovanie toho, čo nám môže dať silu zvládať potom tie veci, ktoré sú ťažšie. To je vlastne v tej bezmocnosti zmeníme ten postoj a áno, preorientujeme ako keby tú loď. Áno, hej, ale nie je to ako keby... Na ten správny vietor, kade to fúka, aby kade to ešte stále fúka. Áno. Kade to ešte stále fúka, hej, a to nemá byť, že vytesním alebo popriem, hej. To, že tieto veci sú ťažké a cítim sa v nich bezmocný. To je, že lebo vieš, akože vždy to má obidve polarity. Niekde nemôžem a niekde môžem. Hej? Niekedy sa nám nepáčia tie veci, ktoré všetky nemôžeme a zabúdame na tie veci, ktoré môžeme. A toto je to ako keby obnovovanie toho balansu a hľadanie tých malých vecí, ktoré môžu mať obrovskú hodnotu. Hej. A ona práve v tej situácii, keď som spomenala tú Darinku, hej, že hovorila, ešte stále môžem moje dcere čítať, ešte stále sa s ňou môžem objímať v posteli, ešte stále môžem pri nej sedieť, keď sa kúpe a robiť jej z peny proste obrázky. Hej. Že niekde bolo neuveriteľné sa pozerať na to, že a ona mi hovorí, nie, ja sa vedome zameriavam na to, čo sú ešte stále tie veci, lebo to si ona bude pamätať. A jej toto napríklad dávalo silu. Ja tomu hovorím, že to je maximalizácia šťastia pri minimálnych vonkajších okolnostiach. Áno. A to najväčšie umenie je v tom dni, ktorý je ťažký, bolavý, máme bolesť, je nám nevoľno, polovať na tie momenty, ktoré sú príjemné, že teraz sa cítim celkom dobre. Toto je krásna chvíľa. Teraz ako zasvietilo slnko, hej. Teraz som volala s tou kamoškou. Aké to bolo príjemné. To sú okamihy. Vieš, a toto je ďalšia vec, že neviem, či si to aj ty tak mala, ale ja som si vždy myslela, že keď dospejem, tak potom si ten život nastavím tak, ako si to predstavujem a už budem len spokojná a šťastná. Fakt som si to myslela. A že teraz si stále viacej naozaj uvedomujem, že to je ilúzia, že keď všetko budeme robiť dobre a správne, tak budeme prežívať trvalý stav šťastia. Hej? Naozaj to šťastie sú také tie záblesky, tie okamihy, vieš, ako svetojanské mužky v tej tme a to, čo mne veľmi pomáha, že polujem na tie okamihy, že ja neviem, stojím na križovatke a zrazu dúha na oblohe alebo slnko zasvietia. Si hovorím, že teraz je tá chvíľa a že niekedy aj tak vedomé prehlbiť ten prežitok toho a natiahnuť ten okamih toho, kedy to do seba na seba ma vnímam,
je veľmi dôležité. Hej, že je to o krásnych okamihoch, ale je naozaj umenie vedieť tie okamihy zachytávať a užívať si tú ich prítomnosť v tej chvíli, aj keď prídu napríklad vtedy, keď je úplne na figu, neprepás, keď sa tam ten okamih objaví. Ono v tých minimálnych podmienkach naozaj niekedy potom vďaka tomu to maximum dokážeme aj vyťažiť. Že, ja čo som, keď sa vrátim k tomu, čo si povedala, že ako si myslela, že ako dospievaš, že ako to už vlastne to šťastie uchopíš do klobúka. Jasné. Tak ja čo som pochopila vekom až, že vlastne šťastie naozaj je otázkou nášho vnútorného pocitu, akým my nazeráme na svet a nie vecou toho, že keď sa mi podarí to a to, tak potom budem šťastná. Áno. A ono niekedy, vieš, totižto niekedy to tak aj prežívame, hej, že sa nám to podarí a na chvíľu sme šťastní. Áno, ale až vekom nám postupne dochádza, že oveľa lepšie a bezpečnejšie je, keď si to budujeme zvnútra, ako keď sme závislí od tých vonkajších okolností, lebo jednak tie niektoré neprichádzajú vtedy, kedy by sme chceli. A jednak je to potom len naozaj také veľmi prechodné, ale obidvoje, že uvedomenie si, že mnohé z toho mám vo svojich rukách a zároveň, že je prirodzené, že tak ako sa proste mení počasie alebo mraky na oblohe, tak jednoducho šťastie nemôže byť trvalý stav. Keď si pozrieš, aké sme teraz mali leto, tak 2 mesiace slnka prestanú byť aj príjemné a prestanú chutiť. Hej? Čiže predstav si, keby si k tomu šťastiu nemala do rovnováhy aj tie ťažké chvíle, tak by si ani neuvedomila, že to, čo zrazu keď príde, je tak úžasné a je šťastie, keby si to nemala proste s čím porovnať. A to porovnanie práve robia tie ťažké chvíle, to, čo zvládneme, to, čo prežijeme. Takže ja by som len, ak by som jednu vec ešte z toho mala vytiahnuť, že skúsme si uvedomiť, že to budovanie si toho zamerania sa na veci, ktoré sú pozitívne, príjemné, pekné, ktoré prinášajú tie okamihy šťastia, že je niekedy ako budovať ten sval, lebo prirodzene nie každý sme nastavení, alebo máme vo výchove napríklad, hej, že niekto má úzkostných rodičov takých. Čiže nie je mu úplne prirodzené vidieť aj tie dobré veci, ale že to je niečo, je to zručnosť, ktorá sa dá naučiť, ak sa naozaj budeme snažiť a budeme chcieť si ju vybudovať. Ty si mi v podstate teraz odpovedala aj na moje tie ďalšie loptičky, ktoré som chcela nadhodiť. Sa mi podarilo? A to je, že pozitívne myslenie, negatívne myslenie, to v podstate sme na to odpovedali, alebo také tie, že radosť z maličkostí, to sme tiež podľa mňa k tomu niečo povedali, ale ak ešte teda môžem ako poslednú otázku, tak by som načala tak do takého džbána, ktorý niekedy vie byť veľmi plný až pretiekajúci, a to je, že strach kontra hrdinstvo pri rakovine. Fíha. A čo ako... Strachov je tam veľa. Prvé, čo ma napadlo, že kto je ten, alebo kto sú tí, čo to definujú. Hej? Že čo vlastne znamená hrdinstvo. Z môjho pohľadu napríklad hrdinstvo znamená prijať svoje strachy. Z môjho pohľadu hrdinstvo znamená prijať svoju to, čo nazývame slabosť. Hej? Že... Ja aj presne súhlasím, že ja hovorím, že hrdinom nemôže byť ten, čo necítil nikdy strach. Lebo... To je také nevedomie. Keď nemá človek strach, tak... Z môjho pohľadu nie len, že ten, kto necítil nikdy strach, ale kto nepríjme svoj strach. Vieš, akože z môjho pohľadu bojovať proti strachu má inú kvalitu ako prijať svoj strach. Hej? Že my nepotrebujeme proti strachu bojovať. My potrebujeme prijať, že takto sa cítime. Že aj toto sme my, že aj toto je naša súčasť. Že v niečom sme to, čo nazývame slabí. Hej? Áno, možno som to zle nazvala, že mala som to nazvať strach a statočnosť. Možno.
Že vieš, že ten hrdina to evokuje, áno, nejaký ten boj, že idem proti tomu strachu bojovať. Áno, hej, a presne, hej, že prijatie toho, že aj slabé chvíle sú niečo, čo príjmam, aj strachy sú niečo, čo príjmam, aj strata nádeje je niečo, čo príjmam a stojím v tom pri sebe a za sebou, hej, že som v tom považujem za veľmi sebe. Dôležité a tam by som ja chcela poprosiť tých, ktorí podporujú pacientov a chcú pre nich to najlepšie, že prosím, nemilme si to, čo choroba a prežívanie choroby prirodzene prináša so slabosťou alebo zlyhaním alebo pasivitou, lebo aj vtedy, kedy máme ťažké chvíle ako pacienti, kedy máme pocit, že už to nebude dobré, strachy a neviem čo všetko, to nie je, že sme slabí, to nie je, že to vzdávame, to je, že choroba a jej prežívanie je proces. A niekedy naozaj nepomáha, keď prechádzame v tom procese situáciou alebo obdobím, keď je tých strachov alebo beznádeje viac a niekto nám hovorí, to nesmieš vzdávať, takto by si sa nemal cítiť, musíš myslieť pozitívne, to sme sa o tom už aj bavili, ale myslím si, keď sa vrátiš ty do toho pocitu, hej, ak sa to dá, keď si bola chorá, keby ti niekto povedal, že Žofi, to je úplne OK, že máš aj strach. Akože to je proste súčasť. Bolo by to veľmi úľavné. Že aká by to bola úľava vedieť, že to, čo cítiš, je prirodzené, že to, čo cítiš, ťa nijako neohrozuje v tom zmysle, že teraz ty, keď cítiš strach, alebo keď cítiš beznádej, tak to znamená, že sa nevyliečiš. Tak mi klesá imunita. Hej, že proste, že niekde, ale pozor, tuto je veľký rozdiel medzi tým, že cítiť tie pocity je iné, ako rozvíjať potom myšlienky smerom k budúcnosti alebo k minulosti, ktoré ma ťahajú do toho bahna. Pamätáš si z nekonečného príbehu toho Atreja, keď sa ten koník ponáral do toho bahna, to bolo presne o tom, že ako keby jedna vec je cítiť niečo, čo je bolavé a ťažké, ale druhá vec je zotrvať pri tom tak dlho, až ťa to do toho bahna stiahne. Hej? Čiže slabosť versus sila, strach versus statočnosť alebo hrdinstvo je veľká téma, ale za mňa to nedefinuje to, či máme chvíle, kedy je nám ťažko, ale to, či vieme, ak by som mala definovať statočnosť v súvislosti s chorobou, tak by som ju asi definovala, že ak dokážem prijať všetky svoje pády a zostupy tak, ako prichádzajú, ak dokážem v nich stať pri sebe, tak vtedy som ten, kto je naozaj statočný. Hej, že nie je pre mňa statočnosť, že iba víťazstvo, ktoré je definované len tým, čo je pozitívne a silné. Že pre mňa to je naozaj aj prijatie tých našich pádov a to, čo nazývame slabé stránky a veľmi by pomohlo, keby aj tí blízky, ktorí stoja pri pacientovi, nemali z takýchto prepadov strach. Hej? Že niekedy len zostať pri tom a povedať, že OK, vieš čo, tak idem ti návariť čaj, alebo donesem ti teplé papuče, alebo vedro, lebo vidím, že ti je zlé a uvidíme, ako bude zajtra. Má oveľa väčšiu hodnotu, ako keď ti niekto v takej chvíli, keď nevládzeš, hovorí, že musíš byť statočný, pričom o tej statočnosti vlastne má predstavu, že potlačíš to, čo cítiš. Áno, pokojne môžete pacientovi povedať, že si statočný, že to takto nesieš. No, asi statočný, že dovolíš proste aj sa opustiť, hej? Lebo v skutočnosti poznáš to, že vedieť sa opustiť a pustiť tie emócie chce niekedy veľkú dávku odvahy. Takže ja mám statočnosť versus strachy takto nejako. Ďakujem ti, Majka, za dnešné rozprávania. Zároveň musíme posluchačov navnadiť, že nás to tak trošku pomklo aj k tomu, že niekedy takýto dialog alebo tieto loptičky, čo sme si dnes nahadzovali,
fiktívne povedané, by sme chceli rozvinúť aj v nejakej inej forme, napríklad vo forme webináru, alebo môžete nám písať napríklad na sociálne siete k nášmu podcastu rôzne dotazy, otázky, ktoré veľmi radi v budúcich častiach podcastov zodpovieme, alebo nám môžete napísať na našu mailovú adresu kontakt@onkoinfo.sk. Budeme sa tešiť na vaše postrehy, dotazy a možno na niektorom z online webinárov sa aj uvidíme a budeme počuť a budeme môcť niektoré tieto témy ďalej rozvinúť. Áno, to by som sa veľmi tešila, keby sme vedeli ako pre pacientov, tak aj pre príbuzných vytvoriť priestor, kde môžu v podstate aj spolu interagovať a rozprávať sa, klásť nám otázky alebo zdieľať svoje skúsenosti, že myslím si, že takáto komunitka ľudí, ktorí spolu zdieľajú veci okolo choroby a zvládania choroby, je niečo, čo by veľmi pomohlo. My konkrétne máme vlastne našu skupinku pacientov už 14 rokov. 14 rokov sa stretávame. Najprv to bolo na mesačnej báze a dnes už je to v rovine proste síce len stretnutí 2-krát do roka, ale hlbokých priateľstiev a podpory. Takže a vznikalo to práve cez takúto interakciu, takže pokiaľ by sa nám podarilo vytvoriť nejakú interakciu aj v rámci onkopacienta, ja by som sa veľmi tešila. Výborne. Budeme sa tešiť a do počutia, dovidenia. Dovidenia.